Ozdobou 11. kola futbalovej Corgon ligy bol zápas Trnavy so Slovanom. Na ihrisku sa zrodila remíza 1-1, ale na tribúnach jednoznačne dominovali trnavskí fanúšikovia. Zápasy Spartaka Trnava so Slovanom Bratislava majú vždy špeciálnu príchuť. Rivalita oboch táborov siaha až do hlbokej histórie. Bolo tomu tak aj v 11. kole Corgon ligy, tými sa stretli na štadióne Antona Malatinského v Trnave. Slovenský Rím zažíva ďalšiu futbalovú horúčku. Víťazstvo nad Žilinou 4-1 pritiahlo do hľadiska vyše 11 000 divákov. V ďalšom kole za Trnavčania mega pochodovali ulicami Bratislavy, čo u nás nemá obdobu, no a na zápas odvekým rivalom s Belasimi vytvorili megakotol s vyše 15 000 divákmi. Celý zápas bol si myslím v rámci medzi a takáto atmosféra, klobúk dole, akú vytvorili naši fanúšikovia. Ďakujem moc, čau. Chcem sa poďakovať našim fanúšikom, že prišli v takom množstve a ďakujem a super, že to bolo taký... A ďakujem aj teda vám, že bol dobrá kulisa. Fanúšikovia Slovana, ktorí boli pod dozorom už od Bratislavy, obsadili celý sektor pre hostí a boli schopným sparing partnerom pre domácich pri pikantných slovných súbojoch. Jednoliaté skandovanie, mexické vlny či už povestné vytlieskavanie v 20. a 70. minúte dávali zápasu neuveriteľný náboj, len škoda, že to hráčov neprimelo k oduševnenejšiemu výkonu. To není o tom, že by ti kluci nechteli, že by nebojovali. Ja si myslím, že jezdili nahoru dolu, to si myslím, že tam bylo, ale bohužel nebyla tam ta kvalita, ktorú sme dneska potrebovali, aby sme ten Slovan prehrali. Ja si nemyslím, že ten zápas bol slabý a nemal nejaké atribúty prvoligového futbalu. Možno mám iný názor, ako máte vy, ale ja by som naozaj radšej sa bavil o pozitívach ako o negatívach. Veľkým trňom na slovenské pomery úžasného fanúšikovského predstavenia bol záver zápasu. Počas nadstaveného času začali Belasi priaznivci vytrhávať sedačky a hádzať ich do sektoru domácich. Tí odpovedali rovnakým spôsobom a začala sa nechutná scéna, ktorá poznačila tento futbalový sviatok. Potičky potom prešli aj do ulíc a tak ostáva len konštatovať, že kultúra fandenia je na míle vzdialená. Ja si ich nezastávam. Myslím si, že ja ako tréner, alebo my ako tréneri veľmi ťažko zmeníme, ak dnes niekto ide na futbal s tým, aby robil zle. A tým nemyslím či našich, alebo hostujúcich fanúšikov, tak si myslím, že to nie je otázka na trénerov, ale máme tu policajné zložky a všetkých, ktorí organizujú zápasy. Trnava si ale stále drží primát najfutbalovejšieho slovenského mesta a je tak veľkým osviežením našej najvyššej futbalovej súťaže.